Čaute, vítajte u nového videa. No, máme tu Lumber Inc. 3, alebo jak sa to volá, neviem. No, vysvetlím vám. Tuto je nakladač, potom ten, čo bere balíky, napríklad hentam, čo vidíte. Tento, počkať, tento, tam čo ide, napríklad ten, a ja si budem nakladiak. Počkať, budem toto. Máme 27 minút, akože čo robíme ten vlak, že jedno máme rovno, jedno ISTčko, akože za to dostávame 20 peňazí, takže. No a tu máte ten najväčší nákladiak, ten stojí 2000 a toto čo ja mám, to stojí 1500, no 1500. A možno, že dneska natočím aj z toho Refinery Caves, takže možno aj z toho. Tak, dobre, dávaj. Dávam dole. Tak. To môžete hrať aj na plejku a na počítači asi. No, nadstav sa už. Ešte by to trvá pol hodinu, kým sa nadstavíš. Stoj! Môžeš vstať na juchu. No, na juchu. Horí ti. Dobre. No dobre. Tak, hotovo. Takže padnem. Počkaj, toto není narezané. To budem musieť aj narezať. Dorici. Však ale je to plné. Počkaj. No, dobro. Tak ešte jedno drevo sa tam zmestilo. A keď to padne... Ne. No, dobra. Dobre, on to tu v kľude zvláda. Aj. To je milenlivo. Dobre. Idem znova sa joinúť. Prečo? Dobre. Tuto to máme skoro hotové. Dobre. Jak vidím, no tak to sú dobrí hráči. Jak dobre vidím. Dobre. Teraz budem nakladiak. Takže, no, nakladzak. Tu. Dobre. Tak. A idem. Happy. Tu. Ja mám ten najmenší nakladiak, to môže byť. No to potom tuto dáte, ako toto je pripútanie, toto je zase zdvihnutie, toto je dole na spodu, takže len musím trochu čakať. Tam je dôležitá trochu aj tá trpezlivosť. Čak ale chod tam, ne? Ježišbože. Sú tu niektorí aj trúlozbudy. Však ale tu som. Ježišbože. Oh, hell nah, bro. Však ale kam idú? Však ja som to ale nakladal. No, konečne táto typka je múdra. Juchu. Ty kokso. Tam majú jaké, ty kokso. Koľko dreva? OK. Strašne veľmi veľa dreva.
Tak to sa nečudujem. Dobre, dovidopo. Pozor. Dovidenia. Bye bye. Baba. Tak. Taká jediná typka je OK, bro. Žiadny nákladiak. No už ide. No juchu. Aj ďalším typkom. Ten bude asi rúbať. Dobre. Dám tam drevo. No tu. Opa. Tak. A dávaj. Tak. A rob. Drž. Buf. No juchu, no konečne to ide. Jaj, bože. OK. Trvá pol hodinu. Ježiš bože. OK. Ale vedavý, že ako to tam bude. Ešte táto typka. Však mi to tu nalož. Všetci ma ignorujú. Ja neviem. Však ale dávajte mi to aj mne, ne? Však ale boli ste tu viacerí. Kde ste ostatní? Však ste tu boli. Bože. To mi nehovor, že skoro však je nás tu veľa. Bože. Toto bude trvať pol hodinu. No robte už. No rob, nemá na to celý deň. Ty kokso, ale docela dlho sa je rúbať. Zvyčajne. Už konečne môžeš. Prosím ťa, už mňa? Ja už tu čakám asi tak 5 minút do ryti. No, juchu, no konečne sa prebudil. Bože. Nevie nakladať. Však ale nech ten ide. Bože. Však to lopne. Však to pustí. Bože. S nimi to ťažko hrá. Však ale som tu ešte a mám iba 3 kocky. Či tieto dreva. Tento nevie hrať. Kamo, kde sú ostatní? Teraz... No, však ale ide do protismeru. No, síce toto to je jedno, dobro. Ty kokso. Však všetci sú tu. No, tak jeden je tu. A všetci sú nákladiaky. To čo je? OK. Ešte naprcovám. Dobre. OK. Aha, dávaj. OK. Ale nie. Tak, poď. OK. Dobre, kašlem tam.
No, ideme. No. Však ale tá tu iba dováža, nič nerobí. No tak tento to livo. A tento tu čo robí? Tu niečo nacvičuje, nejakú Kung Fu pandu asi. Kung Fu pandu 10. Asi. Toto čo je na nakladi... Toto čo je za... Ježiš. Však to... Toto je strašný server. Ja nechápem, jak to niekto môže byť hodinu. Ja nechápem, jak môžu byť hodinu na jednom serveri. A tento sa mi kam pchá. Ježišbože. Ježiš. Aj bože. Čo kam to dávaš? No, dávaj. Ježiš, oni sú kriví. Nikto iný krivý není než oni. Tento tu čo za akrobatické skúšky skúša? Čo je nejaký LOL? LOL. To je LOLko. LOL. LOL. To je on, tento. On sa chválí, že má väčší nakladiak. Čakaj, už mi to nabieraj konečne, dávaj, no. Konečne, a prečo ten veľký naklada toho iného, väčšieho? Keď ja som práve túto. Ja to nechápem. Jak môžu nakladať toto? Keď ja som nakladnuté a ona mi to všetko zhodila. Ježiš. Mňa pícne. Dávaj. Ježiš, no dáv... Oni sú kriví. Však ale uhni. No, konečne. No čo mi pred mojou čelným Ježiš, však ale on mi však on všetko prekotí. A ty sa tu už prosím ťa nepchaj. Čo robíš? Ježiš. Dobre, ja radšej idem, ja tu nebudem čakať pol hodinu, ja to kašlem. Dovidenia. No, tut. Ježiš, toto je strašné. No, dovidenia. Jaj. No, chod tam. Tento týpek tu čo robí zase? Tu oni čo robia? Však ale pozor, kam sa pcháš?
Prosím ťa, kam sa pcháš? Sa ťa pýtam. Slovenský, kam sa pcháš? No áno, zober si to drevo, keď chceš. Mňa to je jedno. Keď má zuby ako bobor, keď tak chce jedno, tak páči sa tu máš. Mne to je jedno. Kľudne pôjď. Tak. OK. Ježiš, toto je to strašné. A radšej si idem dať to, s čím sa nakladajú tie veci, tie balíčky. A to je strašné. A toto je fork. Dobre. Tak. A môžeme zobrať 3. Teraz sa tu budem krútiť ako helikopter. No. A potom ešte asi natočím nejaké Blair video. Dlho som to nehral. Nenatáčal. Myslím, že je na to čas. Keď to bude aspoň tak 5 lajkov, by sme mohli dať málo. Ale nesacajte do mňa. Tak to by sme mohli dať. Si myslím. Ježiš, dajte ten like a odber. Ježišbože, oni sa tu budú pchať. Ja budú pchať. Dobre, ja som... To tu všetko vyžeriavajú. Tu máš. No, dávaj. Dovidopo. Dovi. Tak. Ale, pozor. Prečo to odnášajú po jednom? Ježiš. Prečo to odnášajú po jednom? No, dávaj tam. To trvá pol hodinu. No, konečne. To trvalo. To koľko trvalo? 82 minút. Alebo koľko, neviem. Ty kokso. No a u tohoto koncu sa s vami lúčim a dajte ten like a odber. Čaute. Do toho Big Bro. No tak čaute a dávajte like a odber. Keď sa vám páči moja tvorba, tak dávajte aj komentík, keď sa vám tak... Keď chcete, no. Tak. A dajte ten like a odber. Tak čaute. A dajte ten like a odber. Tak čau.